Raz som tam bol. Volajú to kaviareň, lenže je to sklad kradnutého tovaru. No tak tam vpadneme a vezmeme si naspäť, čo nám patrí. Urobíme to rovnako, ako to urobili oni. Áno, lenže v kaviarni stále niekto sedí. A Vasil obíde o poschodie vyššie, takže je to najstráženejšie miesto vo Vasilkove. No, železo rozstavené. Mr. Olympia, čo, vidno, ne, že som si dneska naložil koštičkovec, hej? No. Po dobrej nakladačke sa hodí kavička, nie? Ej, sa vyznáš, Viktor. Sergej, si spotený. Čo? Ale no. Vy ženy sa tvárite, že vám Boh zná, jak šmerdzíme, ale v skutočnosti vás mužská vôňa vzrušuje, ne, Viktor? Hlavne hovorte po tých šielkach vašich vecí, lebo je tam orgán spravodlivosti. No čo? Už ste to vymysleli? Zatiaľ nevieme, ako sa dostaneme do kaviarne. Brutálne to tam strážia. Majú tam záchody? Áno, vzadu. No tak to urobíme na klasiku. Sergej sa prestrčí cez záchodové okienko. Je na to do stenky, nie? A ty čo ma nepočúvaš? Však, a kde by som sa ja teraz prepchal cez hajzlové okienko? Tiešie hovor. Ja som v objemovej fáze. Aha, prepáč, no tak to som si nevšimol. No však ja už nesom taký cenký a galista, jak som bol pred mesiacom, čím sa meral krajčírsky metrom. Dobre, ve to nerieš, to bol iba Petri nápad. Áno, jasné, super, ale trošku mimo reality. Pozrite, keby sme sa aj dostali dnu cez to okienko, tovar cez ne prejde. To znamená, že to musíme urobiť normálne. Na drzáka, cez hlavný vchod. No jasné, a potom si môžeme rovno tam zbierať schodníka zuby. Však ty si nevidel Vasilové gorily. Ja už viem, ako to spravíme.